Už po tretí rok Združenie na záchranu hradu Revište organizuje pre deti v mesiaci jún rozprávkovú cestu na hrad. V nedeľu si túto príležitosť nechalo ujsť stovky detí s rodičmi. Snažíme sa každý rok cestu na hrad nejako tematicky prispôsobiť. No a tento rok sme zvolili rozprávky z rôznych krajín. Takže máme rozprávky zo Švédska, z Poľska, z Nemecka, z Talianska, Pinokio. Takže všetky okrem slovenských, lebo tie si nechávame zálohe zase na ďalšie ročníky. Každým rokom na rozprávkovej ceste pribúdajú nové rozprávky. Tento rok ich museli deti absolvovať 10. Na každom stanovisku vždy v inej rozprávke plnili rôzne zručnostné, ale aj vedomostné úlohy. No najprv tam bola rozprávka Macko Uško, potom sme išli, bol tam aj Pinokio, Mrázik, sme naplňali vodu a potom sme prišli sem hore, museli sme chodiť po takých plechovkách a potom sme strieľali z lúku, tuto za nami a teraz čakáme, aby sme mohli ísť hore. Veľa ich bolo. A skús nám povedať, aká napríklad, ktorá sa tebe najviac páčila, alebo ktorá ti napríklad nešla? Neviem, všetky boli ľahké. A ktorá sa ti najviac páčila, teda jedna z nich? Neviem. Tak všetky sa ti páčili, áno? Čo bolo najťažšie z toho celého? Podľa mňa to lano, lebo to som sa na tom najviac mykala a som skoro spadol z toho. Ale nespadol. A čo sa ti teda najviac páčilo, čo si najlepšie užil? Asi tam prelievanie tej vody. Ktoré stanovište sa ti najviac páčilo? Mrázik. A čo si pri ňom musela robiť? Polievať. Čo? Neviem, asi ja neviem, čo to bolo, už som zabudla. A bolo aj niečo pre teba nejaké ťažké, čo sa ti tak ťažšie zvládalo? To je chodenie na choduliach u kocúra v čižmách. Ale zvládla si to? Áno. A prídeš aj na budúci rok? Určite. Za každú splnenú úlohu deti dostali na kartičku pečiatku a na konci až po nájdení dvoch kľúčikov si mohli odniesť kus pravého zlata. Ale radšej sme tu pravosť neskúšali. Samozrejme okrem týchto úloh bežali priamo na hrade aj sprievodné akcie, vystúpenia, kvízy, za čo deti dostávali ešte medaily, ale aj pamätné listy. Sme veľmi radi, že sa aj z hora na nás usmialo šťastie a že po tých mnohých dňoch dažďov a búrok prišlo krásne počasie. To samozrejme prilákalo aj ľudí, takže myslím, že stanovišťa boli krásne vyplnené. Nestíhame vyplňať pamätné listy, rozdávať lízatka. Ako vidíte, na hrad sa musí doslova čakať, takže my sme veľmi, veľmi spokojní. No a zároveň takto pozývame priaznivcov hradu, kultúry a takýchto voľných chvíľ aj na leto, takže budeme pripravovať aj nejaké letné akcie, takže treba sledovať plagátiky a treba prísť. Tešíme sa.